Zapálené vatry po kopcoch Slovenska každoročne koncom augusta symbolizujú a pripomínajú partizánske boje a hlavne oslobodenie našej krajiny. 29. augusta si pripomenieme výročie Slovenského národného povstania, ktoré ale Žarnovica slávi vždy pred samotným sviatkom a pred voľnými dňami. Tak sa teda stalo aj tento piatok. Ako každý rok, aj tento rok sme sa zúčastnili kladenia vencov na námestí Slovenského národného povstania. Bolo tam zastúpenie všetkých organizácií mestských, samozrejme aj vedenie mesta, aj politické strany niektoré boli, chýbali študenti, lebo žiaci sú prázdniny. Potom sme sa presunuli aj na cintorín, kde už klasicky tiež zapalujeme kahance, nielen vence tým štyrom vojakom, ktorí sú tam pochovaní. Oslavy už tradične večer pokračovali pri vatre. Po druhý rok už na novom mieste, na Kalvárii. Minulý rok sme prvý raz mali vatru tu na pri Kalvárii. Vzhľadom na to, že sme zvážili všetky okolnosti a vyšiel nám ústretí aj majiteľ tohto pozemku, to znamená Farský úrad v Žarnovici, tak pre tento rok sme zase pripravili na tomto istom mieste. No a že to bolo zrejme dobré riešenie, svedčí aj tohtoročná účasť, pretože vylepšenie bolo aj v tom, že dobrovoľný hasičský zbor varil guláš, teda varil ho, aj ho uvaril, no a spravili 100 porcií. No a po 30, ani nie po 30 minútach už sa minul. To znamená, že tipujem, že je tu viac ako 100 ľudí. Tí ďalší už bohužiaľ budú bez guláša, no ale zase je to poučenie pre ďalší rok. Číslo účastníkov podľa prezenčky sa nakoniec vyšplhal až na vyše 180 prítomných. Teda dalo by sa povedať, že padol taký malý rekord. A rekord chceli dosiahnuť aj dobrovoľní hasiči, ktorí stavali vatru a povedali si, že musí byť o niečo vyššia ako minulý rok. A túto zásadu chcú dodržať aj do budúcna. Každý rok vyššia aspoň o pár centimetrov. No tak chceli sme túto akciu podporiť a prekonať aj nejaký vlastný rekord. Tak sme spravili vatru zhruba z 2,5 metra dreva, 5,5 metra vysokú. Čo sa nám aj podarilo. A tak to potom dopadne, celý deň to stavame a potom si to zapálime. Okrem vatry, na ktoré si neskôr mohli prítomní opiec vlastné zásoby z domu, sa o dobrú zábavu tradične postarali ženy zo speváckeho zboru Prameň. No a keďže samotné výročie je až pondelok, na záver ešte jedna malá pozvánka. By som chcela všetkých pozvať, ktorí budú môcť. Žarnovica, je tu ešte plocha dráha SNP, to je taký náš národný... Áno, také kultúrne podujatie. A potom na 29. augusta v Banskej Bystrici, keďže dôchodcovia majú zadarmo vlaky, tak my cestujeme už. Idú aj zájazdy zo Žiaru nad Hronom, ale kto chce, môže ísť vlakom. A je to tam ináč teraz veľmi pekne riešené, lebo je to v rámci pamätníka SNP dolu v parku. Čiže je tam voľné aj pre deti, je tam bohatý kultúrny program celý deň. Takže ozaj si každý príde na svoje.